Deti už len tým, že sú, prinášajú dospelákom do života svetlo. Tentoraz však doslova. Lampióny kúpené, ale aj originálne, vlastnoručne vyrobené, či také, ktoré vyletia do neba a prinesú nám šťastie. Vlastne na tom, kto má aký lampión v ruke, nezáleží. Dôležité je, že ich boli desiatky a obloha nad kuchajdou žiarila krajšie ako inokedy. Ja som si priniesla papierový. A ako si ho vyrábala? Zobrala som si papier a nakreslila som si tam s fiskami a potom sme si ho zlepili. Je naozaj krásny. My sme si nedoniesli lampióny, iba kúpili a boli asi takéto. My sme donútra dali sviečku a zapalili sme to. Pozerali sme lampióny a my sme mali jednu čokoládku. Páčilo sa mi to. A páčilo sa aj rodičom a starým rodičom. Mnohí z nich si počas noci lampiónov zaspomínali na bývalý režim, ku ktorému okrem prvomájového sprievodu neodmysliteľne patril aj ten novembrový lampiónový. To je taká spomienka na mladosť. Sme chodili ešte 7. novembra povinne cez mesto. To boli väčšinou oslavy VOSR, lampiónové sprievody, takže teraz som rád, že to už nemá žiadny politický podtext a je to už len čistá zábava. Nie je to až tak strašne dávno. Človek ani tak nie je starý, ak si odnova spomína. A ako to vyzeralo na takých sprievodoch? No všetko organizovanie, transparenty, nápisy, vlajky a tak ďalej. To bolo úplne niečo iné. To sa nedá porovnať. Ja som sa ich nezúčastňoval, vždy som si nejakú výhovorku našiel, takže ani tých prvomájových som sa nezúčastňoval. Ale pamätám si to, jak sme v telke pozerávali zo všetkých socialistických miest. Ani na tomto novomestskom podujatí nechýbal hudobný program. Michal, to už si taká stálica týchto lampiónových sprievodov. Aj minulý rok si tu mal vystupovať, ale počasie vám príliš neprijalo. Hej, ja som to aj hovoril teraz vlastne, že som veľmi rád, že konečne sa počasie vydarilo, pretože som sa sem tešil. A ja som sem aj napriek tomu počasiu vtedy prišiel, ale som nevystúpil. A som bol z toho smutný, pretože som videl, že tu bolo veľmi veľa ľudí a veľmi veľa detí, ktoré sa tešili, takže som rád, že to teraz vyšlo. A tento rok atmosféra zatiaľ, lampióny, ako sa ti páčia? Naozaj, niektoré detská sú veľmi šikovné a inak som rovná tým rozmýšľal, som sa pýtal, že ako sa to vlastne robí a mi to vysvetlili, tak možno, že sa skúsime aj urobiť. Takže o rok tu budeš aj s lampiónom. Hej, možno, že budeme aj súťažiť. Majitelia troch najlepších ručne vyrobených lampiónov boli rovnako ako pred rokom odmenení peknými cenami. Lampióny sú pekné, jediný problém je, že syn tu mal takého draka, ktorého žena s ním skladala, ale bol celý smutný, že nemohol žiadnu cenu vyhrať, keďže bol kúpený v obchode. Ale je to úžasné a prvá cena bola rozdaná naozaj oprávnene. Pomaly môžete začať vyrábať ten váš. Určite sa vám zíde o rok na treťom ročníku Noci lampiónov na Kuchajde.